Ja myslím, že Sahara je sama o sebe veľmi zaujímavá. A tam to by som prijala zažiť úplne každému, aj človeku, ktorý trebárs v ten daný moment nič zásadné, ničím neprechádza, pretože to, čo sa tam objaví, tak to sú poklady vždycky. Už len tým, že 2 týždne si bez telefónu a venuješ obrovské množstvo času, energie a pozornosti sám sebe. Nerušene, s podporou skupiny a tých sprievodcov. To je veľmi unikátne. Myslím, že tá unikátnosť nám potom presakuje aj do tej práce, ktorú robíme v Čechách, lebo tým, že sme tam už toľkokrát všetci boli, že sme strávili dokopy na tej Sahare 1000 hodín a že sme strávili 1000 hodín v tej práci s ľuďmi a v prírode a v tej veľkej hĺbke, tak my máme schopnosť tých klientov do tej hĺbky veľmi rýchlo dostať.